Predstavujeme nové promovýkonnostné balíky, špeciálne balíčky so zvýšenými hodnotami výkonu dostupné v sekcii výkonnostných balíkov na karte promobalíkov. Kľúčový rozdiel oproti štandardným balíkom je dodatočné percento výkonu, ktoré sa každý týždeň znižuje, čo znamená, že je výhodnejšie kúpiť balíky čo najskôr. Táto príručka vysvetľuje, ako nové balíky vyzerajú a ako ich zakúpiť. Na karte promobalíka uvidíte názov balíka, celkovú hodnotu výkonu vrátane základu, výkonu, dodatočného výkonu a ekvivalentu výkonu v USDT. Ako si zakúpiť promo výkonnostný balík? Kliknite na tlačidlo nákupu na vami vybranom balíku. Upozorňujeme, že promo balíky je možné zaplatiť iba v UCN. Otvorí sa stránka nákupu zobrazujúca typ balíka a celkový výkon základný plus dodatočný. V novom okne vyberte spôsob platby UCN Coin. Potvrďte súhlas s platobnými podmienkami zaškrtnutím políčok a kliknite Nakúpiť. Na ďalšej stránke uvidíte sumu v UCN a adresu peňaženky, kam máte poslať platbu. Adresa sa zobrazí aj ako QR kód, čo vám umožní jednoducho dokončiť platbu z mobilnej aplikácie. Pre zaplatenie pošlite presnú sumu zobrazenú na obrazovke na uvedenú adresu peňaženky. Nezabudnite započítať sieťové poplatky, aby bola prijatá celá suma. Počkajte na oznámenie o potvrdení platby. Po potvrdení platby sa dostupná hodnota výkonu na vašom dashboarde automaticky zvýši. Hotovo. Úspešne ste si zakúpili promo balík výkonu a získali vylepšený výkon.